založil kráľovskú jazdu a títo vojaci na tej kráľovskej jazde museli trénovať na tých koňoch a súčasťou Točíš? Hej. Dobre. Točíš? Áno. Točíme. Ja mám takého oranžového doma. Vlogísek. Tam sobie robić. Ta pani, zobaczycie, ma swój numerek i ona jest legalną muzykantką londyńską. Všetko, čo máš slaňať práve teraz. Jo, ale to... Bojím byť trochu, ale je to dosť cool. Hej. To je aký býval titul, čo? Wow. To je extrém. Psisko. Na dvoch psov v košíku. Psisko. Oni idú zavrieť. Wow. A vidíte, to má 3 oblúky, som vám hovorila, pamätáte sa? A ty viac začneš. Áno. No čo by sme pre vlog nespravili, že? Niekedy mi je šlo to, že to teba chvíľa. To vidím, ale Hansa nemá ruku nado mnou. Tam druhý žen. Prišli ku nám ľudia, že to máte super, toto máte lepšie ako vy, toto máte. Vypráve, že je krásny. No neviem, to asi by sme Wow. Ďakujem. Že fontána nejako rieka, to sa nechne. Ale tam natočil nejakú reportáž, alebo čo? Krok. Korkovo, krokov. Poličko, len si budem utierať inokedy. Jedno, možno ti vyjde aj jedno. Nie. Nechaj na profesionálne. To na naše. Jedna noha mi ide vyššie ako druhá. Trampolín! Ja už podľa mňa som opravila. A jo. To je husté, ale. Kde sú vlasy? To je staré z nekefy. Môžem? Hej. Čím? Si. Odtlačené. Taká kianotypy je úplne. Čo? Nie je to zelené, ale tak pre Boha. Ruben je kolega, o ktorom sme našli veľké tajomstvo. Aké? Teraz mám pocit, že tie odstave čipsy fakt nebolo dobrý nápad. Je ti zle?
Sani, nedáme tu 360 s tvojou tyčkou. Už to viac nejde. Už to viac nejde. Ideme sa točiť? Áno, takže ďalšia 360 konkrétne teraz z Malagy. Nachádzame sa na takej vyhliadke a môžeme sa točiť. A nebolo vidno nič z výhľadu, poď sem. A tu sa teraz otočíme. Keď sa otočíme, môžete vidieť more, koridu, prístav. Tam. Dosť dobré. No, šup. Vieš čo? Chodíš jak ty fremeni z Duny, vieš? Aby si nerobila hluk. Vieš? To si mohla ísť na ten workoutové ihrisko. K tým polonahým chlapom. Takam nikam. Nepoď sem. A ja celý fitness. Aby to bolo do vlogu. Možno. Čo to je mega. To sa krásne, aké to je veľké. Máme 1,60 Mhm. Výborné. David. Počekaj. Už? Hej. A ty dobrý výhľad, tak sa pôjde. Nemám tu malú prdel. Au. To tu nedrží. Ja z toho bolí riťka. Už som tu aj niečo navlogovala. Aj. To je také veľké, že sa mi to sem ani nevojde do toho pod... No. Ja som na... S natačkami. S papierom. Vo vpode aj s papierom. Hľadáme to. Zavedu. Aj vlog. No, hop. Ja si vyhrniem rukami na túto krávu. Hop, ale hop. Jej, to je táto. Tu sme tiež asi boli. A to je tvoj. Počkaj, tak sa to robí teraz. Mhm.